Ale už ten zvuk počuješ? To się nabija. Ale że chora. Jaki mały motor to nie ma dużo. Gdzieś to było tak. Co to kuputa? Teraz wiele ludzi. Aha, ale co to się opisze? Jaki kotów kocha? Teraz. Tu na niczym, na to są bok. A teraz to był jakiś taki nie. O, Kokos! to prawda. Kokos, teraz to brałem się, teraz, tak lewo. A ty, aha, jak pomaluj się, to wykut na hajzeł. Tak to boli? Nie, do koła się. Mamiko. To nie ziemi. No to się wolno humać. A. Teraz. Kokos! To nie možné. Znaczy to musí byť meké, to svieti, že žalúke spodu. To musí mať efekt. Teraz to się zastaví, nie? Kokos, to bolo najústejšie. Neviem. To nejaké No, dalo. A jeszcze, no. Aha. Taka, aha, dyskogula tam jest, zielona dyskogula. Co? Nie bywamy, to są te dyskogule. Ja to chcę tam odparować. Ale dzisiaj tam jest dyskogula na spodu. To nie zda, żebyśmy stałe boli tak to było. A, dyskogula. Tak, gdyby to była wlasy, to geniálne vlasy si mal keď podovať. Teraz musimy mal ísť. A on teraz nie pomáhať, teraz idú. Hej, nie. Zastavím hore! Tu mám taký tady toho, dopreč. Ja to úplne z dostrany. Ale ja som vás miel zo strany, keď tam ale pane na príde ma tu mohli. No poďme, zastav sa. Arriva. Teraz pôjdeme? Dobre. Ja sa poserem. Hej, nie. Oni majú nejakú inú choreografiu, ak my. Úplne niečo iné. Ale ručka, že máš potom ešte ručka. Aha. Zlatý? Nie, dotrval si. Starý. To nám videl, že hej, mladý haj. To boli moje 2 minúty na moje denný. Najlepšie 2 minúty do toho. Ja viem. No povedz, zastav sa už. Ja na tej pomoci sa dlho neudržal. Teraz Toto nám bralo, keď sme skončili. skončia. Nie, to som si zastavil aj ten mesiac, ne? Ale už on má ešte raz počím, ale pôjdeš. Nie, tam ma sa tučím za tvoju dlhou hlavou, nie? do hlavou, doteraz. Som porosil, že Že to myslíš, že koniec, a potom ešte vyšlo hore. no teraz Tak do skutku pôjde. a už teraz myslia, že to končí, pozri, už si myslia, to je budí hore. Aha. A to skončí. Končí to už, aha. Koniec. Oni nich ani neboli do hlavou.